Dobrý deň ľudia, vítam vás u nového videa. Po dlhej dobe som zasa späť. No, dneska si zahráme Minecraft, ja už som chvíľku začal. Minecraft Ultra Hardcore, hej. Ja som len pred chvíľkou začal hrať, tak ľahké to bolo pozbierať jedlo a tak, vlnu, bo všade sú tu ovce, zvieratá proste. Ja s ním posekeru. No, budem hľadať jaskyne. A nemôžem používať kreatív, lebo tu nič nemôžem ani kliknúť na to. Aj v nastaveniach si to môžem dať. No, počkajte. No, neviem, kde to je teraz. Aha, toto je, dobre. My som vedel, kde mám súradnice. Tam by som sa išiel pozrieť potom. Mi chýba ešte jeden stone, tak viacej. To si asi radšej aj naťažím. No. Pôjdem tam ťažiť, možno tam dať čo dobre bude. Dúfam, že tam budú aspoň irony. No, teraz môžem vyspať konečne. Ideme si tam naťažiť nejaké veci. Veď budem aj iné hry hrať, okrem Brawl Starsu. Ale aj Brawl Stars zase natočím. A potom by som mohol aj Roblox natočiť. Bo keď si stiahnem Fortnite, tak ten natočím. A mám tam taký jeden rozbitý 3-minútový short. Z toho malo byť video, ale tak nepodarilo sa mi ho natočiť. Ale ešte to budem veľakrát skúšať. Mám beta verziu Minecraftu, nemám Java. A keď sa prihlásim, tak si s takým zahrám. Len mi musíte napísať meno a musíte mať beta verziu. Nevidím tam nič, tak tam nejdem. Nič tu nie je, ani iron, ale aspoň uhlie. To budem mať ako palivo.
A bude možno aj part 2, ak nezomriem. Po nejaký skelet. Tu nie sú. No tu bude možno Iron. Creeper. To zabijem. Nevidím tu nič. Fúha. Mám na točky, dobre. Aspoň 4. Konečne. Už ďalej nemôžem ísť per jaskyňa. Aspoň inde to preskúmam. GG je na uhlie. No. Medené nástroje nechcem. To sú tak k ničomu, ja už som ich raz mal. A boli hrozné. Ale keď tak sa môžu vykraftiť, keď nie je nikde ironík. Zastačia 33 uhla, no to mi bude stačiť dosť. Preto nič nie. Fúha. Také dobré miesto, kde by mohli byť irony, ale nič tu není. A prasiatka dávajú dosť. Divné zvuky vydávajú. Takže mohlo by sa mi tu asi dariť lepšími vecami. No, zajtra vyjde možno nejaké video, lebo ja budem preč, tak možno vyjde. A na ďalší týždeň možno budú vychádzať videá, si musím keď tak natočiť viacej. A na ďalší tiež možno. Uvidím, čo sa bude diať na ďalší týždeň.
A keď vydám nejaké video, tak možno budem natáčať ďalej. No, si mám rešiť takto, no, tak niečo bude to. Stykov môže mať až koľko, ty kokso. A ďakujem za tých 40 odberateľov ešte. Týmto by som chcel ukončiť dnešné video a bude určite tento part 2. A dajte like a odber, je dobrovoľný ako vždy. Odber nemusíte dávať, ale like mi tam môžete šupnúť. A prepošlite toto video viacerým ľuďom, aby som mal čo najviac zhľadnutí, hej. Keď tak si tu nainštalujem nejaké módy, budem hrať, že hociaké, ale záleží koľko budú sale, lebo ja mám dosť veľa tých coinov. Som si jednu hru kúpila a tam mi dala 1000 coinov za free, tá hra stala že reálne 3 €. Tak len preto, hej. Tak, majte sa a zasa pri novom videu. Čaute.